Všetkých zdravím, buďte požehnaní. Ďakujem, že pozeráte túto reláciu. Nakoľko máme hostia dneska, tak sa omezím na nejaké nejnutnejšie oznamy. To, čo chci dať do pozornosti, je kampaň s Petrom Gamoncom. Všetkým to odporúčam, lebo vplyvom situácie s pandémiou je tých akcií na jeseň bude menej asi, napríklad konferencie nebudú, ale predsa len niečo robiť môžeme, takže od 16 do 20 je zhromaždení budú s Petrom Gamoncom a chcem upozorniť, že 20. v Banskej Bystrici budú zhromaždení s Petrom 2. V Bystrici budú 3 zhromaždení v nedelu, jedno bude o 9. so mnou, jedno bude o 11. s Petrom Gamoncom a o 2:30 bude mládež s Petrom Gamoncom. Hej? Takže ste srdečne zvaní. Rád by som urobil propagáciu knihy Uzdravujúci pokrm od Kenneta Hagina, lebo mimoriadne bola úspešná, vypredala sa veľce rýchlo, preto robíme dotlač. Takže dávam úplne mimoriadnú ponuku a sice kto si objedná a zaplatí samozrejme. Dáme tomu do konca budúceho týždňa, tak bude mať tú knihu za 8 eur, hoc aké množstvo. Či jednu, či 100. Za 8, po 8 eur. Hej? Takže môžete si to objednať a bude vytlačená zhruba koncom septembra. Takže keď zaplatíte, tak o 2 týždňa na to máte knihu. Tak dovolte, aby som dneska na dnešnej relácii privítal našeho priateľa, pastora Petra Kubu. Určite to pre vás není neznáma postava. No a samozrejme, ako prvá otázka se sluší, aby nám niečo o sebe povedal, ale tak, ako som povedal aj minule, tak väčšinu z jeho života už asi poznáte, vy, ktorí ho sledujete, tak poznáte vlastne skoro celý jeho život, alebo môj, alebo každého pastora, lebo to zvykneme o sebe povedať, vyrozprávať. Ale predsa len, prosím ťa, dám ti otázku, povedz niečo o sebe, teda ako si sa obrátil. No, tak to už bude 27 rokov, čo som sa obrátil, viac ako 400-ročie, sláva Bohu. Mal som 18 rokov, keď som uveril prvýkrát, vždycky to hovorím, že som sa obrátil na dve fázy. Prvá fáza bola, že som počul evanjelium, uveril som tomu, to znamená, už som prestal byť ateistom, uveril som, že Boh je, ale neobrátil som sa v tom zmysle, že by som začal žiť kresťanský život, že by som nasledoval Pána. To mi trvalo asi rok. Akože uvedomil som si to, že Boh existuje, nebo je, peklo je. Len som si myslel, že nedokážem žiť ako kresťan. Alebo keď som to skúšal, ja neviem, týždeň, dva, tak mi to vôbec nešlo. Uveril som. A prvé také základy som získal u adventistov. A tie nároky proste, aké oni mali, alebo čo hovorili, že zlé je, ja neviem, mravčové meso, piť akýkoľvek kvapku alkoholu, ja neviem, všetko je zlé, musíme svetiť sobotu. Tak som sa snažil ako tínejdžer, ale vôbec mi to nešlo. A skutočné obratenie bolo, až keď som spoznal Ducha Svätého, v podstate letničné hnutie, že Boh mi pomôže tým, že ma naplní Svätým Duchom a úplne ma oslobodí od starej prirodzenosti, od týchto vecí. Predtým som iba uveril, že je Boh, ale nerozumel som vôbec znovuzrodeniu, že proste niečo sa vo mne stalo. Iba som to chápal tak, že Boh je a teraz sa musím snažiť nejakomu zapáčiť sa a nejako dobre, správne žiť, aby ma spasil nakoniec. Tak som to chápal. No a to mi bolo v podstate k ničomu. Ani nebola s tým spojená ani radosť, ani nič také. No až potom, keď som spoznal charizmatických letničných kresťanov a stretol sa so skutočným evaníliom, že to robí Boh, Duch Svätý, že náš krok je len uveriť v Ježíša Krista a byť otvorený, proste veriť Bohu, že On sa o všetko postará. A vtedy začal skutočne kresťanský život. To trvalo tak rok a odvtedy je moje obrátenie už stabilné, dobre, a nezapasím ani so zákonníctvom, ani s výčitkami svedomia, s ničím. Žijem proste vo viere. Sláva Pánovi. Ďakujem Bohu. Keď na tebe pozerám, tak vidím, že skutočne Boh vie úplne zmeniť človeka.
Za prvé teda viděl jsem to na svém životě, že nikdo neveril například, že já se vím zmenit a pamätám si, keď jsem tě viděl, těž jsem si kladl velké otázky, lebo Peťo mal dlhé vlasy, koženou bundu, byl taký výrazný, výstredný, byl to velký kamarád pastora Aďa Šestáka. No a keď jsem jich viděl, tak prostě těž jsem si nemyslel, že to jsou taky správní adepti na to, aby sloužili pánovi. Ale vďaka Bohu všetko je možné. Vidíte, že Boh skutečně je reálný a vie zmenit životy každého úplně. Kdo má otvorené srdce, každý může být zmeněný. No a můžem povedat, že Peťo skutečně v tom svém životě ten jeho vývoj byl velice taky požehnaný a dneska je pastorom. Keď povím významným, tak někdo může zase mít námitky, ale skutečně podle mého názoru je vplyvným, to je možná lepší slovo, pastorom, lebo jeho služba se už je poměrně rozsáhlá a stále se rozvíjá. Takže prosím tě, kde teda sloužíš a kde máte ambici například začít prácu? No, tak sloužíme teraz momentálně, býváme v Žiline. Do začátku tohto roka jsme 8 rokov bývali v Prahe, ale teraz som z určitých dôvodov sme sa tak na 2 roky presunuli viac do Žiliny s tým, že dochádzam do Prahy aj do Ostravy. Naša dcera býva v Prahe, tam slúži. No, my sme proste prišli s tou víziou, aby sme nejako naštartovali žilinský zbor, čo sa vďaka Bohu podarilo. Takže zase za čas sa presunieme viac do Prahy, lebo Prahu považujem za absolútne strategické kľúčové miesto. Je to hlavné mesto Českej republiky, ale v podstate bola aj Československá, veľa ľudí to tak vníma. Dôležité mesto v tom regióne. A koľko je to rokov, čo sme vlastne prijali tú víziu zasáhnout velké města, to se týkalo Prahy, Brna, Bratislavy a Košic a Ostravy. Hej? To bude 8-9 rokov, no myslím. Děka Bohu, byla ta dobrá myšlenka, bylo to od Svatého Ducha a můžeme skutečně povedat, že to bylo úspěšné a dobré, že se to podarilo. No tak zbor v Prahe je v podstatě tak naštartovaný, rozbehnutý, aj jsou tam služobníci, skvělí presbytery, proste, ja neviem, chváliči, diakoni, proste všetko funguje, tak sme si mohli dovoliť urobiť takýto krok a zbor to vôbec nejak nezasiahlo. My sme tam každý týždeň, viac menej, niekedy aj viac dní, robíme tam aj iné veci, okrem bohoslužby, pripravujeme aj také mediálne veci rôzne. No a potom je zbor v Ostrave a ten je tiež dobre naštartovaný, tam sme tiež kúpili budovu. Teraz nám robí architekt projekty, stavebné povolenie sa bude vybavovať na rekonštrukciu. Tiež sú tam dobrí spolupracovníci. No a máme okolo zborov misijné skupiny. Na mnohých miestach okolo Ostravy máme Fridek, Místek, Havížov, Zlín, Valašské Medzižíči, okolo Prahy, Liberec, Teplice, Pelžimov, Tábor, aj okolo Žiliny. Slúžime. No a ja som proste prijal takú víziu, že by som chcel v roku 2021 začať zbor aj v Brne. Viem, že tam máme zbory, milosť, proste, ale Brno je veľké mesto, má 500 000 ľudí a my tam máme proste pár desiatok ľudí, takže... Naprosto súhlasím. Viete, ako dostávame takú otázku, že prečo napríklad zakladáme zbory vlastne z toho istého hnutia alebo z tej istej církve v jednom meste. Já jsem nenašel rozumnou odpověď na otázku, proč ne. Prostě to je taká fixná představa. Lebo ľudia si myslí například, keď jsou dvě skupiny v městě a dali by se dokopy, že by jich bylo víc, ale to tak nefunguje prostě. Každý, kdo je povolaný, tak je povolaný na to, aby kázel, aby zhromaždil učeníkov. A keď je zhromaždí ten člověk učeníkov z jednoho města, kde už někdo je a zhromažďuje učeníků těž, tak já nevidím jediný rozumný důvod, proč tomu bránit. A jsme za to, jako úplně klidně jsme za to, aby bylo v jednom městě viacej zborů. Zoberte si katolický kostel, tam je v malom městě několik kostelů.
a nikdo s tým nemá problém, takže trochu nechápem, proč by jsme my mali s tým mít problém. Čím víc lidí zasáhneme, tak je dobré. Jediné je, co chceme zamezit, aby lidé neprebehovali z jednoho města na druhé a nesudili prostě těch druhých služebníků. Treba žít v pokoji a získávat lidí. No, já jsem si to všiml, prostě, že v podstatě lidé sympatizují aj s tou značkou Milosť. Dobre, že veľa ľudí vyhľadáva práve naše zbory kvôli tomu, čím sme charakteristickí, že sme proste charizmatické zbory, orientovaní na vieru. Fakt sme známi tým, že sa dejú proste u nás zázraky, ľudia sú požehnaní, pozdvihujú sa ich životy, proste to je naša značka akoby, ale potom ľudia sympatizujú aj s pastormi určitými. Takže nevyhľadávajú len Milosť, ale proste konkrétneho pastora, ktorý im nejako vyhovuje, sedí, stotožňujú sa s jeho víziou. No a my máme proste aj v Brne už ľudí, čo sa obratili, treba aj v Prahe, aj v Ostrave, skrze našu službu, žijú v Brne a nejako proste chceli by, aby sme my tam slúžili, že chceli by proste byť pod našou službou, chodiť k nám, tak to nejak vystalo. A ja proste tomu tiež tak verím. Čím viac ľudí vieme zasiahnuť, tým je to lepšie. Ide proste o spasenie ľudí, to je úplne jednoznačne a prvoradé. Super, podívej, ja som velice rád za tvoju službu, lebo vidím, že ty máš taký evangelizačný náboj alebo motor, hej. Viete, že proste v Biblii se spomína, že tých služebností je niekoľko a skutočne v každom z nás je také nejaké iné pohnutky od Svätého Ducha a možno, že Peťo prinesl něco. My jsme do určité doby viděli služebnost, hlavně služebnost pastora. Hej? Pastoru jeden čas bylo málo, to byla ta generace vaša, ale teraz pastoru je dost. Dejme tomu druhá nebo třetí generace lidí, kteří jsou schopný sloužit jako pastory. Vedia vyučovat, vedia se starat o lidi a tak dále. Ale už před několikými rokmi jsme začali hovorit, že pastorů je dost, ale evangelistů málo. Hej. Takže tak to vidíme, že skutečně teraz přichází na rad služba bratov a sester, kteří mají v sebe evangelizační náboj. A to si myslím, že například Peťo je jeden z nejvýraznějších. Takže ti ďakujem za ten prostě motor, který do celé církve dáváš. No a vím, že jsi založil organizáciu Zasáhnout svět. Dobre, tak povedz něco o té vizi. No, to bylo přesně o tomto, co jsme se vlastně už rozprávali několik rokov, možno dva. Aj taký podnět mal aj pastor Henry Madava. On prostě takovou myšlienku povedal, že ako má zmapovanú Európu. Oni slúžia celkom dosť v Európe, všade medzi ruskojazyčnými ľuďmi, aj na západe. A hovoril, že kedysi bol problém fakt s nedostatkom pastorov, teraz, že je pastorov dosť, ale je málo evangelistov. A tak sme nad tým rozmýšľali. Na začiatku to bola taká nová myšlienka, lebo sme fakt to vždy chápali, že pastor je dôležitý, čo aj je, samozrejme. Ale že je dôležité viac, masívnejšie doniesť evangelium do sveta, do spoločnosti. No a keď som nad tým rozmýšľal a modlil sa za to, tak mňa napadlo, že my sme ako cirkvi, je nás niekoľko tisíc ľudí, je v nás obrovský potenciál, ja neviem, o technika, najmä tomu financie, ochotní ľudia, dobrovoľníci a všetko možné, že z toho vytvoriť proste nejaký taký kombajn, ako hovoril Reinhard Bonnke, že nie žať kosákom, ale nejaký kombajn. No, tak to je vlastne výsledok rozmýšľania a modlitieb takého dlhšieho času. A ja som to urobil teda za svoje zbory, lebo nemôžem hovoriť za ostatných pastorov. A to je tiež niekoľko stoviek ľudí. Tak ma povedal, že čo keby sme napríklad časť našich financií dávali na evangelizáciu, tak by sme v podstate mohli na plný úväzok zamestnať kľudne evangelistov a tak. A celkom som nad tým rozmýšľal ďalej. Najprv sme skúsili robiť také koncerty evangelizačné, čo je dobré, ale na to, aký to malo veľký náklad a tú prácu, tak to nemalo až také veľké ovocie. No a postupne proste tak som dostal takú víziu,
A tiež som videl na Facebooku, ako, neviem, kde to bolo v Poprade, alebo kde Mišo Belko kázal z korby takého pick-upu európskeho. A postupne celé to tak vytvorilo sa tá vízia, také veľké americké pick-upy a na tom prispôsobené na to, že tam nie sú aparatúru, všetko, je tam zdroj elektriny a kdekoľvek môžu zastať, stačí iba parkovacie miesto alebo kde nie je zákaz parkovania, kdekoľvek môžu zaparkovať, postaviť sa na korbu a 20-30 minút kázať. Jako, môžeš tam dať nejaký obrázek toho pick-upu? Tak si to proste predstavujem, že pastor, keď má zbor, má aj zabezpečenú svoju existenciu. Evangelista, keď nemá zbor, tak neboli podmienky proste, aby mohol naozaj naplno sa venovať tej službe. Takže ja mám tú organizáciu preto, aby sme mali zdroje, že ľudí, na ktorých je fakt pomazanie, vízia, aby sme proste ich mohli uvoľniť do tej služby, vyslať a podporiť ich. Aby mohli proste robiť to na plný uväzok, aj keď nemajú napríklad zbor, ktorý by ich mohol podporovať, platiť, tak bude takáto organizácia. A zabezpečíme aj to technické zázemie, kúpime 5 pick-upov, bude flotila. Moja predstava je, že bude 5 evangelistov na plný úväzok, 5 dní v týždni, 8 hodín denne, kázať evangelium systematicky v regiónoch, tak aby do každého domu, do každej dediny, osady, malej dedinky, v každom meste bolo hlásané evangelium. Musíte uznať, že je šikovný, nie? No a k tomu? Mne by to vôbec nenapadlo. Áno, podľa mňa je to super myšlenka, takže poprosím o nejaké pick-upy potom, aby sa objednal aj nám. Budú, áno, áno. No a k tomu teraz vytvárame vlastne web Zasahnúť sviet, kde chceme urobiť dve veci, dva ciele. Jeden je, že veríme, že zasiahneme veľa ľudí. A na tom webe bude, za prvé to bude aj pre ľudí, ktorí by to chceli nejak podporiť, sponzorovať. Bude tam informácia o tom, ako sa môžu stať partnermi. A bude to aj pre tých ľudí, ktorých oslovíme evanjeliom. Ja mám predstavu, že evanjelista tam bude kázať, ak bude priestor, ak nebude priestor, tak ľuďom rozdajú, robíme pekné brožúry, kde bude, a hlavne čo budeme chcieť, aby si klikli na web Zasahnúť svet a tam uvidia tri sekcie po 5 videí krátkych. Jedna bude spasenie, druhá bude učeníctvo, tretia bude cirkev. A spasenie a učeníctvo si môže pozrieť každý. A samozrejme tam budú aj linky na YouTube kanály, kde už je veľa vyučovania rôzneho na kresťanské spoločenstvo. A tam si nájdú tematický kázeň, akú chcú. A potom bude služba, tretie, a tam sa dostanú už iba s prihlásením. A týmto chceme tvoriť takú virtuálnu cirkev. Komunitu ľudí, ktorých sme zaujali, ktorým sa to páči, chcú poznať Boha, ale sú ďaleko od zborov, tak budeme tvoriť virtuálnu cirkev, kde budeme mať v budúcnosti, že tam vyšleme nejakého pastora založiť zbor, tak už bude komunita ľudí, ktorí proste už viac menej nás poznajú, patria k nám, už poznajú Pána, budeme ich pozývať na konferencie, na akcie a do budúcna. Ja verím proste, že všade založíme zbory, úplne v každom meste a dokonca aj v menších mestách, dedinách môžu byť misijné skupiny. Takže to je taký plán na 10 rokov. Uvidíme, čo bude potom. Jedna z vecí, ktorú sme urobili tento raz ako prvú, bol ten festival v Nitre. Ja poviem pravdu, že ja som tie festivaly nejako veľmi neobľuboval, lebo ja už som sa o tom vyjadril viackrát, že dôležité je proste kázanie evanjelia, že proste napríklad apoštol Pavel so sebou nenesol nejakú skupinu, ale došel som teda k názoru, že tie kapely sú dobré na to, aby získali pozornosť ľudí, hej? Že dneska je to dosť málo možné postaviť sa niekde proste bez kapely a kázať evanjelium, lebo to, čo priťahne ľudí, je práve ten rozruch, húk alebo hudba, pokiaľ je kvalitná, tak to z okolí priťahne ľudí a potom im môžeme kázať evanjelium. Takže napríklad ja, to som vravel aj minule, ten festival, ktorý bol v Nitre, na to, že to bola prvotina, skutečne hodnotím velice dobré. Boli tam fakt ako dobré veci od techniky aj to, že veľa ľudí počulo evanjelium. Ty si to videl ako? No podľa mňa to bolo skvelé. Podľa mňa to bolo skvelé. Na to, že to bol prvý ročník, to bolo úplne skvelé. Trošku to možno skomplikovalo, že teraz žijeme v tom období tej pandémie.
Takže možno by bolo viac ľudí, keby bol úplne bežný režim. Ale je to presne ono, že my máme proste skvelých ľudí. Mladá generácia, alebo tá druhá generácia, tretia, to sú veľmi talentovaní ľudia. Proste, ja neviem, tá technika, proste, ja neviem, pódium, všetko, čo tam bolo, to je absolútne na vysokej úrovni. Aj hudobníci, kapely proste skvelé. A podľa mňa to urobilo jednu skvelú vec, že aj tá značka, ktorú vytvorili tí bratia a sestry, ktorí to robili, že One Way Fest, proste celá tá značka, tá grafika, je to skvelé. A ja si myslím, že tie ďalšie festivaly, ktoré budú o rok alebo tak, budú oveľa väčšie, lebo minimálne aj naši mladí ľudia proste sú hrdí na to. Môžu byť hrdí na to, že sú kresťania, že sú súčasťou takéhoto diela, lebo to nebol proste žiadny underground, nič. Je to proste moderné, súčasné a to je celá tá predstava, ako napríklad aj ja verím cirkvi. Hej, to máme, že ja mám takú víziu, že konzervatívna cirkev vierí so súčasným moderným dizajnom. To je celé. Ten dizajn nemusí znamenať, že sme liberálni, stali sa liberálnejší. To učenie musí byť stále jasné, aj pomazanie, zjavenie, to, na čom stojí cirkev, ale zbúrame touto modernou formou tie predsudky, pre ktoré ľudia napríklad nemajú záujem o cirkev. Takže z toho je to absolútne skvelé. Dobre, mne teraz napadá jedna otázka, ktorá teda, nebo situácia, ktorá ani som neveril, že niekedy príde, a sice, že ľudia hovorí, že Boh áno, ale církev nie. Pre mňa to je úplne nepochopiteľné, lebo predsa len som obrátený už pár desaťročí a takto sa voľakde neuvažovalo. Keď som sa obrátil ja, tak bolo úplne samozrejme, že aj keď boli slabé církve a nebolo ich veľa, že každý veriaci, alebo možná práve preto, hej, že církev byla taká vzácná, tak všetci jsme hledali to, aby jsme boli v nějaké církvi umístěni nebo skrytí, že náš život je spojený s církvou. To, že to dneska není, anebo že se vytvorilo to, že stačí věřit Boha a nechodit do církve, tak já jsem teda vůbec netušil, že něco také vůbec přijde na rád a chcem teda počarknout, že je to úplně zlé. Hej. Lebo ak někdo nechodí do církve, moje otázka je, ako se bude rozvíjet jeho služba. A další věc, ak nechodí do církve, tak zřejmě počúvá nějakých kazatelů, ale to jsou ľudia, za kterými stojí církev. Hej. Lebo já bych nepočúval žádného kazatela, který za sebou nemá církev, ktorý nerobí učeníkov, lebo za ním není Boh. To je úplne jednoduché. Hej. A teraz niekto chce žiť kresťanstvo a nevychovávať učeníkov, však to je úplne proti Biblii. Číta Bibliu a popri tom je proti tomu, aby sa zhromaždili učeníci. Doplň to nejak. Čo si o tom myslíš? No ja si o tom myslím, hlavne v týchto veľkých mestách sa stretávame s ľuďmi, ktorí už sa obratili veľmi dávno, ale boli v niekoľkých cirkvách alebo už dlho neboli v žiadnej. A fakt ľudia majú v sebe aj také predsudky alebo negatívne myšlienky o cirkvi, ale z časti je to spôsobené aj ako boli tie divoké 90. roky vo všetkom, ja neviem, v privatizácii malej, v podnikaní, proste to neplatenie faktúr a výpalníctvo. Proste divoké 90. roky. Aj cirkev bola taká, že v podstate vtedy si hoci kto začal cirkev alebo založil cirkev a vznikli aj také zbory, ktoré ľuďom fakt proste ublížili alebo poškodili, keď tam boli. Hej, a niekedy majú tie negatívne predstavy alebo tie predsudky aj oprávnenie, lebo boli súčasťou nejakej cirkvi, ktorú mohol viesť úplne človek, ktorého Boh k tomu nikdy nepovolal. Robil to úplne živelne a nebola v tom napríklad Božia ruka. A bolo tam veľa chýb aj takých medziľudských sociálnych, no tak proste ich to poškodilo, tí majú negatívne predstavy, myšlienky o tom tak kritizujú a šíria to ďalej, niektorí tomu uveria. Ale teraz je proste úplne iná doba. Teraz toto už pominulo, teraz sú tu etablované zbory, aj napríklad naše hnutie. To sú zbory, ktoré majú históriu proste aj viac ako 20 rokov, stabilné. Kde už je aj tretia generácia veriacich vyrastá, zázemie, dobré ovocie. A ľudia by mali skôr uvažovať tak, proste
to, že mal niekto nejakú negatívnu skúsenosť v cirkvi, akoby, neznamená, že cirkev je zlá a není Božím plánom. Cirkev vždy bola Boží plán, je Boží plán a ani neexistuje služba Bohu alebo Božie kráľovstvo bez cirkvi. To je úplne, úplný nezmysel. Výsledok našej služby a našeho snaženia, našeho úsilia je práve cirkev, budovanie cirkvi, rozvoj cirkvi, služba cirkvi. Cirkev bude vytrhnutá. Takže trošku tie myšlienky negatívne vznikli aj oprávnene, aj neoprávnene, ale rozhodne. Najlepšie, ako žiť kresťanský život, alebo jediná možnosť, ako žiť kresťanský život, je v dobrej, skvelej cirkvi. Amen. Ja to využijem, prosím vás, pre všetkých, ktorí pozeráte, lebo keď nechodíš do cirkve, tak ale zrejme videa pozeráš, možná aj naše video. Prosím te, aby si se našel církev. Teď nemusíš chodit do našej. Najdi si nějaký dobrý zbor, dobrého pastora, dobré vyučovanie, které tě požehná, které bude menit tvoj život. Ako poznáš dobrý církev? Takže je tam život. Hej? To znamená, ľudia se obracají, jsou napravované věci, je tam Božia moc, je tam nějaké uzdravenie, vyslobodenie a církev vykazuje životaschopnosť, rastie, to znamená, že ruka pánova je pri tom a mal by si byť pri tom aj ty, lebo sám veľmi ťažko naplníš ciele, ktoré proste Boh ti dáva bez církve. No, využil som to na to, lebo se s tým stretávam a je to obrovská škoda. My sme hovorili o tom, že festivaly budú dva, že jeden bude v Čechách a druhý bude na Slovensku, jeden na začátku prázdnin, druhý na konci. Prosím tě, ako vidíš rozdiel v práci v Čechách a na Slovensku? No, nejaké rozdiely sú, ale napríklad mladá generácia už nie. Mladá generácia, to znamená ľudia pod 20, dajme tomu, možno aj trochu starší, už není ten veľký rozdiel, lebo proste vďaka tej globalizácii, sociálnym sieťam, médiám, ľudia sú v podstate u nás na západe, tým myslím aj Slovensko, aj Čechy, Európsku úniu, v podstate rovnaký. Rovnaký imidž, kultúra, svetonázor. A staršia generácia, tam trochu je vidieť ten taký národnostný rozdiel. V Českej republike sú ľudia, poviem takto, že otvorenejší na porozprávať sa, podiskutovať, radi rozprávajú s kýmkoľvek. Proste není problém tam evangelizovať, osloviť ľudí. Není tak, že by niekto niekoho odbil, že vy ste sekta alebo niečo také. Ale nie sú takí jasní v tom odovzdaní sa, že obrátiť sa pre nejaký ideál, nejakú myšlienku a není tam tak jednoduché vybudovať akoby zaviazaných učeníkov. Hej, takúto lojalitu. Napríklad tam je veľmi veľa ľudí, aj napríklad medzi veriacimi, čo navštevujú viacero zborov, behajú z cirkvi do cirkvi a nie sú niekde akoby doma zasadení. Alebo aj ľudia, ktorí uveria, obrátia sa, dlho trvá, kým sa nejako akoby tak zabudujú do zboru a fakt žijú ten učenický život. Niekedy sú to aj roky, lebo proste majú o víkendoch, chodia na chalupy, proste veľa všelijakých záujmov, majú naplnený voľný čas, teda mimopracovný čas rôznymi vecami. Na Slovensku je to tak, že ľudia sú celkom dosť uzavretí, odmietaví kvôli tej našej viac katolíckej kultúre, že všetko, čo nie je katolícke, je akoby sekta. To je v tej strednej generácii aj staršej. Ale zase, keď sa ľudia obrátia, tak sú tie obrátenia také radikálnejšie, také jasné. Ale ja proste verím tomu, že evanjelium je univerzálne a moc Svätého Ducha zasiahne každého človeka. Keby sme evanjelium brali iba nejako intelektuálne, tak to fakt nemáme šancu. Ale Boh to urobil tak, že poslal Svätého Ducha, ktorý žije v nás. A to pomazanie, tá Božia prítomnosť v nás spôsobuje, že evanjelium je účinné v akejkoľvek kultúre a v akejkoľvek generácii. Tak to nejak je. No. Super. Chcel by si ešte niečo odkázať? Chcel by som odkázať, aby ste žili horlivý kresťanský život. Aby, tak ako hovorí apoštol Pavol, že nech je také zmýšľanie v nás, dobre, aby sme slúžili pánovi, aby sme proste tak premýšľali, že keď jeden zomrel za nás, Kristus, teda zomrel za všetkých, aby tí, ktorí ho žijú, nežili viacej sebe, ale tomu, ktorý za nich zomrel, aj vstal z mŕtvych. Nech je čo najviac odovzdaných, horlivých, zaviazaných kresťanov, ktorí okrem svojej rodiny,
okrem svojho biznisu budujú aj cirkev, dobre, podporujú to dielo, aj keď nemusia byť v nejakej výraznej službe, ale aby boli takými stĺpmi zboru, dobre, takými, ja neviem, budujúcimi cirkev, odovzdanými proste, aby sa modlili za cirkev, podporovali všetkým, čo sa dá. Takže to je taká výzva aj prianie. Keď budeme takí a bude nás čo najviac, tak, ja neviem, prebudenie, ktoré žijeme, lebo ja som presvedčený, že žijeme v prebudení, sa bude len rozširovať, rozrastať a nakoniec fakt môžeme byť na štadiónoch za pár rokov. Nech vás pán požehná. Ďakujem pekne. Takže, drahí priatelia, bratia a sestry, buďte požehnaní, majte sa dobre a nezabudnite, stretneme sa v cirkvi a stretneme sa teraz na kampani s Petrom Gamolcom. Šalom. Šalom.